Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem vytváraniu virtuálneho domu. Teda robím prácu za knižnicu React.js, aby som pochopil to, čo sa deje v tejto knižnici pod kapotou. Čaká ma tu level s číslom 3, takže celkové 4. level. Mám teda vytvoriť virtuálny dom. Máme tu argument e, no a to je odkaz na výsledok práce metódy vytvor prvok. Takže koreňový tak bude div. Vidíme, že je tu prázdny props, prázdne vlasy a potom tu máme pole. To budú všetko deti tagu div. Prvé dieťa, druhé dieťa, tretie dieťa. A to tretie dieťa bude mať vlastné deti. Takže ako keby to boli vnúci toho hlavného. Ale zatiaľ som iba tu, takže vytvorím tlačítko. To je to prvé dieťa. To tlačítko má ID B1 ako tlačidlo B a prvé. No a to tlačidlo má aj nejaký nezmyselný text. A ten nezmyselný text je nasledujúci. Prvé dieťa je za nami. Ideme na riadok 4 na druhé dieťa. Opäť klikneme na plusko pri tom koreňovom dive. Takže bude to opäť tlačítko vlas ID hodnota B2 a tiež nezmyselný text patriaci k tomu tlačidlu, obsah je takýto. Teraz ideme na ten div, ktorý bude mať vlastné deti. Je to potomok tohoto tagu najvyššej úrovne, takže klikneme na toto plusko, dáme div, vlasy necháme ako sú a k tomuto divu ideme teraz pridávať detičky. Tlačítko vlas ID hodnota B4 pokračujeme aj v nezmyselných textoch, takže uzol text, obsah a ideme pridávať ďalšie dieťa k tomuto divu. Ďalšie tlačítko. Už to bude 5. ale index je B10. Tu dokonca dva rovnaké indexy. To je nejaké doblbnuté. Pridáme text. A posledné tlačidlo patriace k tomuto divu, čiže k divu na riadku 5. To aj vidíme, možno to môžem aj skryť, nedá sa. Som myslel, že to pôjde skryť. To by malo skryť všetkých potomkov. Takže prvé tlačidlo, druhé tlačidlo, pridáme tretie. Props rovnaký ako pri minulom tlačítku B10. No a posledný nezmyselný text.
Možno, že ten text vyjadruje to, že sme tu dali rovnaké ID, malo by to byť hotovo. Urobili sme prácu za React.js, vytvorili sme virtuálny dom. Je to tak.